Naša stredná odborná škola v Novákoch prechádza kompletnou obnovou, aby sme vytvorili moderné a inšpiratívne prostredie pre budúce generácie. Nové priestory prinášajú nové možnosti a pohodlie pre učenie i rozvoj vašich schopností. Študentský život u nás prekvita bohatými aktivitami, ktoré vás budú motivovať a rozvíjať. Niektorí naši študenti mali dokonca príležitosť vycestovať v rámci projektu Erasmus+ do Talianska, Bulharska a Španielska, kde získali nezabudnutelné skúsenosti. V odbore biotechnológia a farmakológia tvoje znalosti budú nielen o tom, ako to funguje vo vnútri tela, ale aj o tom, ako všetko prebieha v laboratóriách, od chemických reakcií až po výrobu medicínskych produktov. Odbor poradenstvo vo výžive a kontrolór potravín. Budeš vedieť nielen to, čo je dôležité pre zdravú stravu, ale aj ako tieto informácie využívať v praxi. Ako absolvent odboru technik spracovania plastov získaš nielen maturitné vysvedčenie, ale aj výučný list, a to počas 4 rokov denného štúdia. Po skončení školy budeš expertom na technológie, ktoré menia svet materiálov. Absolvent odboru mechanik-mechatronik budeš expertom na technológie, ktoré kombinujú stroje, elektroniku a moderné automatizované systémy. Získaš zručnosti, ktoré ti umožnia pracovať v oblastiach strojárstva, elektrotechniky a najmä mechatroniky. Odbor mechanik počítačových sietí. Ako absolvent tohto odboru budeš pripravený na prácu v oblastiach technológie, ktoré sú nevyhnutné v dnešnom svete plnom počítačov a sietí. Mechanik hasičskej techniky. Budeš pripravený na dôležitú úlohu. Zabezpečovať technickú podporu a prácu so strojmi v hasičských jednotkách. Získavaš odborné vedomosti a praktické zručnosti, ktoré ťa pripravia na prácu v záchranárskom tíme. Naša škola ti ponúka moderné a špičkovo vybavené prostredie, kde sa môžeš rozvíjať vo viacerých smeroch. Náš školský život je plný zaujímavých projektov a spoluprác s rôznymi organizáciami. Nečakaj, pridaj sa k nám a staň sa súčasťou komunity, ktorá ťa pripraví na úspešnú budúcnosť. Sleduj nás aj na sociálnych sieťach, kde sa dozvieš o všetkých novinkách a aktivitách našej školy. Tešíme sa na vás v našej strednej odbornej škole v Novákoch, mieste, kde sa spájajú vzdelanie, priateľstvo a príležitosti.